strany pre pravičnú rodinu. My sme za to, aby si o týchto etických otázkach rozhodovali členské štáty. Toto napríklad za toto už Európska ľudová strana nie je, keďže je podporuje Lisabonskú zmluvu. To znamená, že my sme ochotní spolupracovať práve s tými stranami v Európskom parlamente, ktoré sú za to, aby etické otázky sa rozhodovali v členských krajinách. A samozrejme daňové otázky, základné ekonomické otázky. A v tomto sa zhodujeme skôr s inými stranami, ako sú tie Európskej ľudovej strany. V tomto si rozumieme veľmi dobre s novovznikajúcou stranou Libertas, pána Jefferna Genlyho, s ktorým KDS, OKS podpísala spoločné prehlásenie, že to vidíme podobne. Tuto si rozumieme napríklad s britskými konzervatívcami, s Poľskou stranou Právo a spravodlivosť, s Českou ODS, prípadne s tou novou stranou v Čechách, stranou Slobodných občanov. Keby ste ešte niečo povedali, aby sa tam objavil tento bonmot, alebo bude Európa kresťanská, alebo